Hoši a hošky, ja ako veľký fanúšik Spidermana som sa rozhodol, že si dneska ideme pozrieť nový trailer na nového Spidermana, ktorý má výjsť veľmi čoskoro. A keď neveríte, že som naozaj veľký fanúšik, tak nech sa páči, ja mám aj tetovanie Spidermana, aby toho nebolo málo. A poďme si tak trošku rozobrať, čo tam je, čo môže byť také zaujímavé. Nezabudni dať odber na tento nový kanál a keď chceš byť aj ty na budúce v čete, tak kick.com/Twilerko alebo dojdi na náš Discord, discord.gg/Twiler, budeme sa na teba tešiť. Poďme na to. Hoši, toto bude pík. Počkaj, máme to aj v češtine? To bude jednoduchšie podľa mňa v češtine nájsť. Z Brusu nový den. Je to preložené, či nie? A sú tam titulky, dobre, sú tam titulky. Poďme titulky pozrieť. Poďme pozrieť titulky. Je to ten istý? Počkaj, to nie je to isté, Je to to isté? Aha, tuto začína. Dobre, tuto začína. Total film, to pôjde preč. To je crazy. Pozerali ste inak posledného Spidermana, hoši a hošky? Pozerali ste posledného Spidermana, lebo to je normálne crazy. On teraz reálne si nikto nepamätá, kto je Peter Parker. Neviem, či viete, čo sa stalo. A zároveň, kamo, on bude teraz depresívny jak blázen. On reálne bude mať extrémne problémy, podľa mňa, lebo reálne, keď si zoberieš, že on prišiel o všetkých, on prišiel o Neda, ktorý bol prakticky jeho pomoc, on prišiel o MJ, čož bola jeho prakticky frajerka, tiež pomoc, Iron Man je mŕtvý, chápeš? Veď to je crazy. Nemá nový suit? Asi nemá nový suit. Oj. Jaká cinema, hoši. Áno, aj Ant-May je preč. Hoši, to je jaká cinema. Oni vrátili naspäť pohľady do masky. Let's go. Hi, my name is Peter Parker. Nestihol som, čo tam má. Čakaj, čo tam má napísané? Hi, my name is Peter Parker. Má tam napísané Hi, my name is Peter Parker and you don't remember me, but I have something to tell you. That's going to sound crazy, but it's the truth. Čiže ja sa volám Peter Parker a viem, že si ma nepamätáš a chcem ti povedať niečo, čo bude znieť šialene, ale je to pravda. Čo? Ale vieš, že to je pravda, lebo ty vždy vieš, keď klamem. We need to... Aha, že my sa už poznáme, jeden druhého už poznáme a boli sme spolu, ale niečo zle sa išlo stať celému svetu a jediný spôsob, ako to zastaviť, bolo, že aby každý na ňo zabudol. To je crazy. On to má pripravené. Dobre, on to číta, ja som to čítal jak taký mongoloid a on to číta! Takže dostal kľúč od mesta, čo vidím, a pozri sa, oni ho sledujú. Takže stále, akože Spider-Man je pre týchto dvoch zaujímavý. Neviem, prečo má Ned takýto iný look. Vyzerá jak Tony Stark z Vyšu reálne, z nejakého dôvodu, ale myslím si, a dosť sa bojím, že tam bude reálne nejaká zápletka s Nedom, ale nechcem predbiehať, lebo veľakrát proste, vieš, sa veci zmenili, ale zatiaľ, kamo, sú to len dohady, víš jak. Sú to len dohady, nevieme, čo to môže byť. A Zendaya, pozri sa, ako ho sleduje, čo teda MJ, no. Nie som Peter Parker, len je Spider-Man. Kamo, vieš, čo by bolo crazy? Predstav si, že by si išiel k nemu domov a reálne, že by si išiel a on by tam mal ten kľúč od mesta, že to jak máš ten kľúč od mesta? A on že, kamo, čo? Ja mám crush na Zendayu, bratko, už zadaná, ak si nevšimol. Už zadaná, už aj vydatá za chvíľu, alebo už neviem. Sú to len špekulácie, všetko je to len špekulácia, chápeš? Ale zober si, že by tak zistili, že je Spider-Man. Že on by ich pozval domov, alebo niečo, alebo že by sa mu vlámali do bytu a on proste ten kľúčisko jak blázen. Hej, on kľúčisko jak blázen, ale toto inak, kúkaj tá scéna tu. Počkaj, kde to je? Jak bol pri tej, toto. Kámo, on, pozri sa, aký je dobitý. Pozri sa, úplne dobitý, dodžubaný. On reálne asi býva v nejakom podkroví, alebo čo. Kámo, on bude tak depresívny.
On bude tak v depke podľa mňa z toho všetkého, lebo nikoho nemá. Rozbitá práčka, inak akože toto je klasika na Slovensku, takto vyzerajú práčky. Pozri sa nejaký regál, nejaké osraté kreslo. Chápeš to? To reálne, kámo, to bude crazy podľa mňa. Something bad was gonna happen, and the only way to stop it was to make everyone. Ale toto sú z komiksov zábery. To sú komiksové zábery. Ale ona niečo tuší, pozri sa na ten výraz. Ona niečo kukuje. Ona niečo kukuje v tej gebuli. Forget about me. Čo s tým kľúčom môžeš robiť? Peter Parker. I'm Spider-Man. To bude crazy. Aj. Jo! A Punisher tam bude? Let's go. Frank Castle, Punisher. Kámo, myslíš, že budú spolu? Že sa budú baviť? Alebo budú... Podľa mňa to bude taký, že starší, mladší brat, že to budú takí rivali, takí hejteri. Že sa budú navzájom hejtiť, alebo čo, vieš? Niečo také podľa mňa, vieš? Ja si reálne myslím, že to bude nejaký štýl, že proste... Že sa budú proste ako keby medzi sebou, ja neviem, či ste videli niekto Punishera, ale tuším, že Punisher je jeden z mála v Marveli, čo je vlastne nad PG-13, že to môžu pozerať staršie deti od 13. Bude mať organické pavúčiny a bude mutovať? Není šanca, kámo, že to dostane organické, myslíš? To je crazy. To je crazy. Podľa mňa to bude Man Spider, kámo. Alebo to bude Superior Spider-Man. Buď alebo. A on mu povedal, že čo robíš, Frank? Kámo, to bude crazy, to bude crazy. Čo som zapol? Vypni to. Dobre. OK. Aha, aby nezanadávali, je crazy, kámo. Tak to bude crazy toto. And sometimes Spider-Man has to do the hard thing, even if it breaks Peter Parker's heart. Není šanca, že sa reálne potuluje s takýmto bludom, ako nič zlom, bez urážky. Ale to tam dali najviac proste typka, čo ho zobrali, proste čo zvonku. Že poď, ty budeš v zápletke s MJ. Čo si blázon, to už tam reálne mohli... Ježišmar, ja sa tu zabijem. Reálne mohli dať nejakého... oného, vieš, playboya. Sa mi šmykla ruka, GG. To je crazy. Najlepšie na tom, že oni sú spolu. Týpek normálne, vieš, podľa mňa úplný rage vo vnútri. Inak si zober si, že ty si na party, hladká ťa tam týpek a ten Tom Holland iba. To ak si ona všimla, veď to, kámo, to je normálne, to je najhoršia vec ever. Zober si, že ona si to všimla, on úplne, že čo je toto za divného týpka. To je normálne introverti, vieš, introverti be like. Dobre, spotený. Čo, kusol pavúk? No a toto je to, čo sme sa s Kubom bavili, mňa by reálne zajímalo, jak sa on dostal do tohto. Reálne, jak sa dostal on do tohto, keď nemá na sebe nič, je holý, vyzerá, jak keby proste vychádzal z tej jeho, ako keby, jak sa to povie, kukún, ja neviem, jak sa to povie. Jak sa to povie u nás? Kukli? Áno, pavučina. Vieš, ale pavučina, ale jak sa tam dostal? Vieš? Máme kuklu, kámo, či jak sa to volá, neviem, jak sa to volá. A nechápem, jak sa tam dostal, lebo vidíš, že aj on je stratený a pozri sa, aký je spotený tu. On je úplne stratený, on reálne vyzerá, ako keby ho prešiel vlak, ja neviem, úplne, alebo, hoši, pamätáte si, jak vyzeral Tom Hardy vo Venome? On tiež bol takýto spotený, že by bol ešte crossover s Venomom, by bolo crazy, on tiež bol v kuse spotený, kamo, keď bol v ňom Venom. Takže buď alebo, ale neviem, ako je to teraz s právami, neviem, ako je to, čo sa týka práv na Spidermana a toto. Chápeš? Možno sa mu to snívalo a ty sa bežne takýto spotený budíš? Toto je crazy. Akože, že by sa mu to snívalo? To je crazy work tiež. Pozri. A odpadol a mne sa zdá, že takto odpadával aj týpek. Podľa mňa tam bude dačo aj so Strangeom. Kde sú všetci Avengers, vieš? Ale všetci zabudli. Čo Slimák prešiel, tomu ver. Pozri, on nič nemá. Reálne nemá webs. Aj len v boxerkách. Škoda. Čo? Nie, srandujem. A počkaj, a tu sa niečo chytil, pozri. Počuli ste... Počuli ste to?
Zlomok sekundy. Počúvajte, čo to urobí za zvuk. Počúvaj. Počuješ to? Kamo, taký zvuk robí pavučina. Počuli ste to? Pozri, jak trhá tú pavučinu na ľavú ruku. Ukáž. Počuli ste to, jak pavuč... Počkaj, toto je jeho pravá, toto je ľavá. Alebo ľavá stade, to neviem. Ako je zaujímavá. Ale tak to môžeme, neviem, pokúskal žily. On mal čiernu ruku. Kde? Kde mal čiernu ruku? Bežne ale neznášam, keď sa zobudím a som spotená, keby som sa varila vo výfonke. Ako stane sa. Batoh rukou. Čo? Áno, mal, keď trhal pavučinu. Ale tak to môže byť len oné, to môže byť len shadow, jak sa to povie, tieň. To môže byť tieň reálne. Akože leží to môže byť tieň, vieš, len záber, lebo akože že by mal čiernu ruku. Tak buď to bude reálne Venom, alebo proste sa mení na niečo. Vidíš, lebo tu už to nemal. Pozri sa, aký je tam... keď sa rodí nový pavúk. Oni tiež majú také pavučiny. No, len toto, ten zvuk potom. Toto. A oni to podľa mňa chceli zakryť, že sa niečo chytil, ale znelo to, ako keby vystrelilo pavučinu. Že od stresu, jak keby, že mi to potom z ricí išlo, ale to pochybujem. A hojdá sa dosť, To sú hadi, ale zase on sa vie aj chytiť rukou, nie teoreticky. Oni to majú, keď kladú vajíčka, on sa vie aj chytiť rukou, nie teoreticky, ale pochybujem, že by tak zastavil rapídne. Vieš, že ho tak trhlo. Naschvál to dali dole. Aha, niekto ho skenuje. To však toto je oni, nie? To je Hulk reálne. Nie? Jo, Banner, jo. No ale pozri, vidíš, jak mu robí zle? Pamätáte si, čo robilo Venomovi zle? Hlasné zvuky. Všetko počul. Dozeditovali ten trailer, aby nebol žiadny leak, bo to bude huge. Kamo, to je obrovské, to bude crazy, vybuchol internet. Toto je najviac pozeraný trailer. Buď sa mu jeho Spider Senses extrémne nejak načechrali, že proste počuje fakt všetko, alebo to bude Venom. Ale pochybujem, že Venom, lebo neviem, ako je to s právami. Pozri sa, on nevie, čo robí. Čekuj. Pozri. On normálne má všade pavučinu. Aha, vidíš? Mutuje ti, mutácie DNA sú nesmierne nebezpečné. Jemu mutuje DNA kam. Ale tu už má web shooters. Už tu má. To môže byť inak ale na schvál. Reálne to môže byť na schvál. May Parker, no. Rest in peace. May Parker je crazy work. Vlastne ono to tak skončilo, nie? Že on bol úplne smutný z toho. Že vlastne May zomrela logicky. No, toto. To je smutné. Pavúci majú 3 vývojové štádia, okej. A kde je toto? Kto je toto zase? To buď bude mutácia, alebo parazit. Neviem, aký parazit by to mohol byť, vieš? Ale pozri sa, tu je normálne, to bude buď nejaký ďalší villain, nejaký zlý týpek, že ukazujú niekoho, alebo pôjdu za niekým poradu. Pozri, to bude niekto, kámo. Ale nemá staré ruky, má mladé ruky, boh vie, kto to bude. Môže byť, že chcú len tak, že aha, možno bude Venom. Neviem, ako je to fakt s tými právami. Čo? A do ňu sa niekto prevtelil. Môže to byť dievča? Môže. Do ňu sa niekto prevtelil. A že vraj, počuli ste to? Že je pavúk zraniteľný, keď je medzi cyklami. On má nejaké cyklusy. Kto sa vedel prevteľovať? Venom sa nevedel prevteľovať. Podľa mňa tam bude dačo, že tomu Strangeovi, keď tam dával čári mári, že niečo nestiel zablokovať.
No musel niekoho... Počúvaj, buď oni reálne dali Venoma, že ho vygreen screenovali preč, že ho vymazali a chodí Venom, ale pochybujem. Venom sa nevedel prevtelovať, on vedel len skákať, nie na tých ľudí. No, nejakých, čo ani nevidíme. Kto bol neviditeľný? Ja neviem, reálne neviem, kto vedel manipulovať. Ale tak aj X-meni sú Marvel, tak ho Boh vie, no. Aha, toto je niekto. Toto bude nejaký nový záporák, vidíš to? On sa bude chcieť nejakým štýlom odhaliť alebo ukázať. Sandman to nebude. Strange a Avengers sa už tu na nebudú riešiť. Nie vôbec. Hej, Harry Potter, dobre. Pozri sa, to je nejaký nový záporák normálne, ale očividne bude chcieť nejakú mediálnu onu. Ale však ostal nám tam aj Mysterio, nie? Teoreticky. Ten líkol, že kto je Spider-Man. Aha, to je oný. Jo, to bude... To budeš Scorpio? To budeš Scorpion toto? Ale kámo, dobre ho vybrali. Nože ja som ho videl v Breaking Bad, tohto blúda. To bude normálne... Počkaj, takže on bude mať svojho Scorpiona nakoniec. Mal Andrew Garfield? Ale Tobey Maguire nemal. Neviem, kto mal Scorpiona, ale to je crazy. To je crazy, že ho budú mať. Ale tento je dobrý herec, strašne dobrý herec. Perfektný. Ty kokos, let's go. Ale inak to, čo bol spotený... Hoši, to, čo on bol spotený, reálne ho mohol Škorpión plesknúť jedom, lebo on má jed. Takže reálne, že... Počkaj, moja teória je, že možno mu pleskol jed a on kvôli tomu začal mutovať. To, čo sa mu deje, pozri. Pozri, on je úplne rozbitý. A jeho normálne točí jak blúda. To není Mando z Far Cry? Jo, ale on bol pôvodne vonom v tomto. Jak sa to volá? V Breaking Bad. Perníkový tatko, či jak sa to volá. Počkaj, však na konci ďaleko domova tam bol ten týpek s tým Edith a on tam dával niečo na USB. Môže byť. On sa len nechá chyť, čo? Vlastne, hej? Jo. Aha, že šibeti, mu hovorí Frank Castle. Pozri sa, toto je z komiksu. Kámo, ale on bude crazy. Počkaj, aby nebol Superior Spider. Toto je kto? To kto bol zase? Čo je toto za blúda? Pozri, to je zase niekto. Toto je ďalší týpek. Kámo, koľko on mal tých ľudí proti sebe? A toto sú tí Red Hand, nie? Či Black Hand, či jak sa volajú? Ajajajajaj, pozri. Ajajaj, hoši. To je crazy work, čierne oči. Hovorím, toto bude buď Venom, alebo extrémne silná mutácia. To je cooked. Toto bude extrémne silná mutácia, podľa mňa. Toto mu niečomu bude riadne. No, jasne, dostupne oni. Inak títo Red Hand, oni nefungujú náhodou tak, že oni prinášajú ľudí z mŕtvého sveta, či čo, a potom ich máš joinúť. By ma zajímalo, že prečo s nimi fajti a zároveň, keď sa pozrieš, je bez masky. Pozri, je bez masky. Čože akože ďalšia vec, prečo je bez masky, kámo? Prečo nemá masku? Keď nechce, aby vedeli, kto vie, že voco go, tak nemá masku. To je crazy. Takže títo niečo veľmi po ňom chcú. Aha, ale toto tu už bolo. Pozri sa. Ten sa kúka niekde sem, kámo. A tento sa kúka... Ajajajajaj. Toto sme tady už mineli. Pozri sa. Tiež jeden a boli tu traja. Pozri sa. A je zle. Deja vu jak blázen, pozri. A zase je na vrchu. Kámo, že by reálne... Nie, oni sa nevrátia podľa mňa naspäť. Ale vidíš, a hovorili, pozri, znovu zrodení. Oni ho buď zachránili akože z mŕtvych, alebo niečo... No tak to bude crazy. Toto bude crazy, hoši. Ale chyba, vidíš, príde mi tu, že tu proste... Prečo by išiel z vrchu, jedine, že akože z vrchu, ale podľa... nemyslím si. Nice flowers. Oh, they're Aha, že pekné kvety. a housewarming gift.
I'm MJ. I'm just a... Aj, zase sa mu ona prihovorila, ale ona niečo tuší, kámo. Ona podľa mňa niečo fere tuší. Keď sa prišli takto, aj Ned prišiel. Ešte mi napadlo, že Ned, neighbor from across the hall. jak pozerá. A housewarming gift. Pozri, Ned mi príde, že sa dosť podobá na Hobgoblina. Pozri sa. A ja pevne verím a dúfam, že z neho neurobia Hobgoblina. Pevne verím a dúfam, počkaj, kde to je? Že on sa zmení na Hobgoblina. A už sú teórie o tom. Už sú reálne o tom teórie. Ja ale pevne dúfam, že nebude on Hobgoblin, lebo to bude crazy. Pozri sa. I'm MJ. I'm just a neighbor from across the hall. Friendly neighbor. Jo, no tak tento sa líkol. Tento blúd sa líkol hneď. Pozri a on opäť, že Nikto by sa takto... Počkaj, ona mu povedala, že friendly neighbor. To je friendly neighborhood Spider-Man, sa hovorí. A ten blúd mu zabehlo. To je legit, sa normálne líkol. Across the hall. Friendly neighbor. Pozri. Jo, videli ste to? I'm MJ. Pozeraj. Vidíte to? Oni riešia, kde je Spider-Man, pozri. Čekuj za ním. Friendly blood. Pozri, oni reálne riešia, kto to je. Čekuj. Ajajaj. Neighbor from across the hall. Friendly neighbor. Kamo, prečo by ti To je blúd. Pozri. Čierne na bielom, hoši. To je čistý Spider-Man tu. Čierne na bielom. Teda, nie. Červené na bielom. No dobre. Tak, názor, hoši. Názor. Ona na to príde. Moja ideológia, že keď na to prišla raz, jediný problém je, že predtým spolu chodili do školy. Takže bolo viacej času. Toto je ale crazy work. Spider-Man bude superior. Ja si tiež myslím, počkaj. Kámo, ak to bude superior Spider-Man, bude crazy work. Ja si myslím, že buď to bude crazy work. Alebo Man Spider. A ešte, aby tam nedoniesli, no len toto je Man Spider, no. Toto neviem, ako by spravili. Jediné, čo mi ešte tak napadá, je, že Milesa Moralesa možno nejak dotiahnu a keď tam bola tá fight scéna, tak tam nejakým štýlom bude aj Miles Morales. Že aj to mi teoreticky napadá, ale neviem, či tam dajú aj Milesa Moralesa. Aha, tu je, že kto tam? Sadie Sink tam je? Ona není z oného? Z tohto? Jak sa to volalo? Stranger Things? Jediný dôvod inak, že prečo mi toto napadlo, prečo by tam mohol byť Miles Morales, je kvôli tomu, že ten týpek, tento Caleb, že začal robiť gymnastiku, že vraj. Vraj začal robiť gymnastiku ten blud. A to je veľmi, vieš čo, to je veľmi... Takto sa cítim. Takže to je veľmi divné. Počkaj, tu dám jeden timeout, lebo blúdy píšu na YouTube. To je prvá vec. Ale že si hovoril, že tam nebude. A pozri sa, on tu je, jak sa volá Cumberbatch, či jak ho volajú. On má najviac ťažké meno ever. Kde je? Zendaya tam bude. Teraz tu bol, čo som slepý? Aha, tu je Benedict Cumberbatch. To je crazy. Takže pozri, možno tam bude Strange. Možno tam reálne bude Strange, keď je tu. Alebo to dajú potom preč ešte. Pozri, Holland, Zendaya, Sadie, Jacob, jo. Yes, toto som rád, že Punisher sa vráti. Ja som zbožňoval Punishera. Toto bude crazy work. Toto je perfektný casting. To je neskutočný casting. Ale tu není. Že by sa niečo líklo, hoši? Že by sa niečo líklo? To by bol crazy work. Keby sa niečo líklo. Takto náhodou. To som zvedavý. Jedine, že by niečo vymysleli, vieš? Dajte mi vedieť vaše názory a vaše podnety dole do komentárov. Budem sa tešiť, všetko čítam. Daj odber na tento kanál a vidíme sa na Kiku alebo na Discorde.